Až 9 laureátov si uplynulý piatok prebralo ocenenie Fair Play Ivana Chodáka v Dolnom Kubíne. Slovenský futbalový zväz si tak každoročne pripomína prínos tých, ktorí pomáhajú slovenskému futbalu. Už po 15. krát sa v divadelnej sále Mestského kultúrneho domu v Dolnom Kubíne uskutočnilo vyhlasovanie ceny Fair Play Ivana Chodáka, ktorú každoročne organizuje Slovenský futbalový zväz v spolupráci s mestom Dolný Kubín. Ivana Chodáka prezývali rytier v kopačkách, prítomná bola jeho dcera Olga Janíková a syn Ivan Chodák. Ako hodnotíte týchto vyhlásených laureátov, tých laureátov, ktorí budú dneska ocenení? No, ja si myslím, že tí laureáti sú presne tí ľudia, o ktorých vlastne táto cena je. To znamená, že sú to na jednej strane vynikajúci hráči, to znamená ľudia, ktorých naozaj pozná futbalové Slovensko a niekedy nielen Slovensko, ale zároveň sú to ľudia, ktorí sú možno tak trošku v úzadi, ale pre chod futbalov ako takého sú veľmi dôležití. To znamená, sú to rozhodcovia, funkcionári, ľudia, ktorí sa starajú o chod futbalu ako takého. Sú tam lekári medzi tými ocenenými, ktorí takisto ich starostlivosť je dôležitá preto, aby futbalisti sa športom zabávali a keď sa aj zrania, aby sa rýchlo vyliečili. No a táto cena má symbolizovať to, že futbal je hra príjemná, je to duel, je to športový zápas, ale zároveň nemalo by sa odhliadnúť od toho, že ten zápas má byť čestný, rytierský a že to má byť naozaj športový súboj. Čiže tí držitelia cien sú osobnosťami, čo sa týka slovenského futbalu a patrí im úcta Slovenského futbalového zväzu. V kategórii za dlhoročnú úspešnú činnosť ako hráč boli odmenení Igor Novák in memoriam, za ktorého prišla cenu prevziať manželka, a Rudolf Pavlovič. Za funkcionárske pôsobenie v prospech slovenského futbalu sa ušli ocenenia Alexandrovi Berkovičovi, Jozefovi Jankechovi, Blažejovi Podolákovi, Dušanovi Radolskému, Štefanovi Sapárovi a Štefanovi Kolárikovi in memoriam. Za výnimočný čin dostal ocenenie lekára reprezentačného mužstva Slovenska Vladimír Penner. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.